Pamäte Winstona Churchilla, ktorým dal prostý názov Druhá svetová vojna, sú zápiskami jedného z najväčších štátnikov európskych dejín. Obsahujú 6 dielov a boli to najúspešnejšie knihy svojej doby. Nikdy snáď nedosiahla v Anglicku politická literatúra tak vysokých nákladov a nikdy neboli politické dejiny čítané s takým záujmom. Prvý diel s názvom Blížiaca sa búrka vyšiel v októbri 1948 v náklade 205 000 kusov. Druhý mal už pri prvom vydaní náklad 276 000 kusov a pri ďalších dieloch toto číslo len stúpalo. Úvahu o podstate nacizmu, ktorú nám v týchto knihách Winston Churchill predstavuje, je jeho osobným pohľadom na danú politickú doktrínu a možno rozdeliť na dve základné časti, filozofickú a politickú. Za týmto účelom sú niektoré časti prehodené, aby boli prehľadnejšie. Čítanie z knihy Winstona Churchilla Blížiaca sa búrka, kapitola 4. Adolf Hitler, časť Hlavná téza Mein Kampfu. Človek je bojový tvor, a teda národ, skladajúci sa zo spoločenstva bojovníkov, je zároveň bojovou jednotkou. Každý živý organizmus, ktorý prestane bojovať o svoju existenciu, je predurčený k zániku. Rovnako tak je spečatený osud krajiny či rasy, ktorá bojovať prestane. Bojový potenciál každej rasy závisí na jej čistote. Z toho vyplýva nutnosť zbaviť sa cudzieho znečistenia. Židovská rasa je vinou svojej univerzálnosti nevyhnutne pacifistická a internacionalistická. Pacifizmus je najsmrteľnejším z hriechov, pretože znamená kapituláciu rasy v boji o existenciu. Veľké historické zvraty by neboli mysliteľné, nebyť hnacej sily fanatických a hysterických vášní. Mešťanskými cnosťami pokoja a poriadku by nebolo dosiahnutého ničoho. Preto je povinnosťou každej krajiny národnostne prebudiť masy. Iba brutálna sila dokáže zaistiť prežitie rasy. Z toho vyplýva nutnosť vojenskej organizácie. Rasa musí bojovať. Rasa, ktorá odpočíva v nečinnosti, musí zhrdzavieť a zaniknúť. Inteligencia nemá u jednotlivca prvoradý význam. Najdôležitejšími vlastnosťami sú vôľa a rozhodnosť. Jednotlivec, ktorý sa zrodil preto, aby velil, je omnoho dôležitejší než nespočetné tisíce podriadených pováh. Aristokratický princíp je v jadre zdravý. Intelektualizmus nežiadúci. Konečným cieľom vzdelania je človek, ktorého možno ľahko premeniť na vojaka. Ak by bolo nemecké plemeno zjednotené v pravý čas, mohlo byť už dávno pánom sveta. Nová ríša musí vo svojich hraniciach obsiahnuť všetky roztrúsené nemecké živly z celej Európy. Rasa, ktorá utrpela porážku, môže byť zachránená obnovením sebadôvery. Armáda musí byť predovšetkým vychovávaná k viere vo vlastnú neporaziteľnosť. Pre obnovu nemeckého národa je treba presvedčiť ľudí, že znovu získanie slobody prostredníctvom zbraní je možné. Svet práve smeruje k veľkému zvratu a nový nemecký štát sa musí postarať o to, aby jeho rasa bola pripravená k posledným a najvýznamnejším rozhodnutiam na tejto zemi. Zahraničná politika nemusí mať nejaké škrupule. Diplomácia tu nie je od toho, aby národu umožnila heroické stroskotanie, ale musí predovšetkým hľadiť na to, aby prosperoval a prežil. Anglicko a Taliansko sú jediní dvaja možní spojenci. Žiadna krajina neuzavrie spojenectvo so zbabelým pacifistickým štátom riadeným demokratmi a marxistami. Pokiaľ sa Nemecko nepostará samo o seba, nepostará sa o ne nik. Stratené územie nemožno znova získať vkladaním nádejí do spoločnosti národov, ale iba silou zbraní. Nemecko nesmie opakovať starú chybu a bojovať proti všetkým nepriateľom naraz. Musí nájsť toho najnebezpečnejšieho a na toho zaútočiť všetkou svojou silou. Svet prestane byť protinemecky naladený, až keď si Nemecko vybojuje rovnoprávnosť a svoje miesto pod slnkom. V nemeckej zahraničnej politike nesmie byť miesto pre sentiment. Zaútočiť na Francúzsko čisto z citových dôvodov by bolo nerozumné. Nemecko potrebuje predovšetkým rozšíriť svoje územia v Európe. Predvojnová koloniálna politika bola omylom a Nemecko by sa jej malo vzdať. Miesto toho musí vykonať expanziu voči Rusku a pobaltským štátom. Spojenectvo s Ruskom nie je možné za žiadnych okolností. Viesť vojnu spoločne s Ruskom proti západu by bolo zločinom, pretože cieľom Sovietov je triumf medzinárodného židovstva. To boli žulové piliere Hitlerovej politiky podľa Winstona Churchilla.